No. Čas druhá. Neozývam sa z prvý jaskyne. Urobím to tak, že k nej pôjdem. Nech ľudia vidia, aký je prístup. Víš, čo sa randa by bola, keby to nebola vôbec ona. Kotího. V krase nemá človek problém šlapnúť barzde. Má človek problém, že šlapne a je tam mu noha. Je tam 40 kameňov. Uvoľnených. Človek musí ozaj dávať pozor na nohy. Prečo tam krásne visí? Krásne sa to delí. Ja som vôbec o tomto nevidel, že tieto skaly sú tu také pekné. Vyťahneme tyč, aby sme tam videli. Tyč je ozaj na niečo dobrá. Tam by som veru nedočiahol. Dobre, vysoké je to, kokos. Na puklina. Kto vie, aké je to tam vzadu. Svietime tam za ostri. Dobre. To je jedna a toto je ta druhá. Ja si sám zdám širokú uhlu predsázku, čo som si urobil zo staré žiarovky a spetulačné na mlieko. Že by to bolo ona. Nejaké skaly sa uvoľnili. Kus. Už je to natesené celkom. Paráda. To má 3 metre určite hore. No, toto fajn padlo. No, skúsim dať tú nadstavbu, širokou uhlu, a ako to vysvetľuje. To tak dobre na blízko, aby to nevyžralo detaily.
spokojny. Skali sú mokré. Sa nešmykujem, nie rozplácať si patule. Hororová jaskyňa. Dalo toho dosť. Ty by sa taký najmladší. A taký asi starý. No idem si to pozrieť. Či som na tom, na čom som chcel byť. Ďalšie také steny. Koľko to môže mať metrov? 15? 20? Trošku mi to pripadá ako Adršpach. A takýchto skalcov je hrozne veľa. Ale treba chodiť a hľadať. Hovorím, najväčšie podľa tých map, jak som povedal, na tom katastri, terén, na free mapách tiež, zase terén, a tam pekne krásne vidieť tie všetky skaly, ak to vystupuje z toho, z tej plochy tam. Je taký fajnový kameň, sa uvelebíme. No, koniec druhej časti, tretia časť bude fotenie. Vnútri to stena na stránku, na Facebooku mám stránku, takú istú jak túto, YouTube-kovú. Tam budú aj fotky. Kto chce, nech pozrieť tam. Dám dole odkaz na stránku, do druhého dielu.